Sledovací na letisku idú do Švédska. Všade brána C, ešte nenapíšu kera. Tak čakáme. Inak, takto sa zarába na chudobe. Voda tu stojí 5,50, čipsy 8 eur, káva 2,70 z automatu. No proste pre chudobu ideál, jak ich ešte oškobať troška na letisku. Lebo vodu si tu nemôžete zebrať, tak buď tu budete 2 hodiny čakať na sušáka a ohľade, alebo minite aspoň 10 eur za aký rohlík a one minerálku pol litrovú. Vidíte tú ovečku vzadu s tým náplastom na hube, tak sa dusí. Korona sa vracia. Takto tu stojíme na švédskom úrade Sistec. Stoličky sú tu není, čakáme tu. Trpíme tu. Jedno písmeno mi dali namiesto ječka, ičko, tak som to musel odznova robiť. Zas čakáme. 4 hodiny. No, synovca mi nevybavili až teraz, hlavne, že sme boli objednaní. No všade sú tí úrady na hovno, všade. Tuto je to trocha lepšie asi, ale aj tak nič moc. No, ľudia, už sme vo Švédsku. Práve si dáme takú obchôdzku, ideme pozrieť do Lidl. A pozrite, aké tu majú zajačníky. Majú oveľa väčšie výbehy než na Slovensku. Teda tí švédsky zajaci sa jak majú fajnovo. Pozrite, aké zajačníky, s jakými výbehmi veľkými. To je normálne terasa oproti našim výbehom. Naši zajačníky voľakrát výbehy nemajú. A tu pozrite, aké krásne výbehy.